A dnes si predstavíme novinku na rok 2025 a to je Outlander G3 1000R, ktorý za mňa nemá konkurenciu. Vedúci, koľko to má koňov? Tak toto má 101 koňov a na to potrebuješ veľký garáž. A čo sa týka motora, úplne nový dvojvalcový tisíckový motor, A prevodovka CVT na tento brutálny výkon, silno osilňujúce LED-kové svetla, cez ktoré ťa možno aj opáli. Pri G2 sme sa bavili o komforte, no pri tejto G3 je to úplne iná dimenzia, komfort ako lusk. A tieto 14-palcové oranžové bedlocky, tak to áno. má to trojrežimový posilňovač riadenia, 3 jazdné módy, plus inteligentné ako ja brzdenie motorom. 30-litrový odkladací priestor vpredu 10 vzadu, a toto všetko s cenovkou 21 790 eur vrátane DPH.